Vážené dámy, vážení páni, chcela by som sa prihovoriť najmä Zvolenčanom. A to z toho dôvodu, že sa blížia voľby do vyššieho územného celku Banskobystrického samosprávneho kraja, ktoré sa uskutočnia už túto sobotu, 4. novembra. A vzhľadom na to, aký bol uplynulé volebné obdobie, snažím sa ho vyhodnotiť tak, aký bol v prospech občanov a v prospech mesta Zvolen. A práve preto cítim potrebu vyjadriť sa k týmto voľbám a požiadať občanov mesta, aby sa zapojili a prišli voliť. Je to veľmi dôležité, ide o každodenný život Zvolenčanov a my potrebujeme nastoliť a riešiť mnoho problémov, ktorými sa trápime. Jedným z hlavných problémov je zdravotníctvo. Dlhé čakacie lehoty, pritom málo kto vie, že Banskobystrický samosprávny kraj dáva lekárom licencie, rozhoduje o tom, aké ambulancie budú zriadené v meste. V poslednom období je situácia taká, že napríklad v meste Krupina nie je ani jeden nočný lekár, čo spôsobuje to, že všetci Krupinčania z okolia cestujú do Zvolena, lekári vo Zvolene sú vyťažení a Zvolenčania čakajú dlhé mesiace na to, aby sa k lekárovi dostali. Týmto problémom sa Banskobystrický samosprávny kraj v uplynulom období absolútne to neriešil, nevenoval sa tomu a ja cítim veľmi dôraznú potrebu toho, aby aj riešenie systému a celej siete zdravotníckych zariadení vo Zvolene bolo ako jednou z priorít Banskobystrického samosprávneho kraja. Ďalším problémom, s ktorým sa Zvolen potýkal, bola Zvolenská nemocnica. Zvolenská nemocnica ako jediná v Banskobystrickom samosprávnom kraji má nastavené vysoké nájomné vo výške 500 000 € ročne, s tým, že hneď v prvom roku volebného obdobia v roku 2014 poslanci mestského zastupiteľstva schválili zrovnoprávnenie nájmu pre Zvolenskú nemocnicu tak, ako to mali iné nemocnice v Žiari nad Hronom a v Rimavskej Sobote, s tým, že k podpísaniu dodatku zo strany BBSK nikdy nedošlo. Dnes stále platí Zvolenská nemocnica vysoké nájomné a vlastne tieto peniaze samozrejme musia chýbať aj v zdravotnej starostlivosti, prípadne v zlepšovaní technického zázemia lôžkovej časti nemocnice. Ak sa takýto stav bude predlžovať, tak vznikne veľký rozdiel kvalitatívny v zdravotnej starostlivosti medzi rôznymi nemocnicami a ja by som bola rada, keby k tomu nedošlo. Ďalším veľkým problémom, ktorý je zrušenie 8-ročného gymnázia, ku ktorému tiež došlo v prvom roku volebného obdobia. A odvtedy nastala doslova paralýza celej budovy, jej znivočenie, pretože nemá správcu, nemá ochranu. A málo kto asi vie, že bol tu vážny záujemca o nájom tejto budovy. Jednalo sa o pani Kosovu, ktorá je zriaďovateľkou viacerých školských zariadení a centier voľného času. Tieto chcela centralizovať do tejto budovy. Kraj nemal záujem o prenájom tejto osobe a samozrejme ani poslancom sa tento návrh nedostal na stôl. Čo ale ja vnímam ako najväčší problém, alebo teda najväčšiu traumu mesta, je Borová hora. Od roku 2014, kedy sám Banskobystrický samosprávny kraj navrhol mestu, aby odkúpil Borovú horu alebo aspoň zobralo do nájmu, pretože sa kraj nevie o to postarať dostatočne, sme prešli dlhou cestou. Sami zo strany mesta sme iniciatívne pripravili návrh na zámenu, dali sme geodetom zamerať a aj znalcom oceniť hodnotu nehnuteľnosti. V roku 2016 po dlhých rokovaniach s vyšším územným celkom sme
napokon završili toto úsilie platnými uzneseniami zastupiteľstva vo zvolenie a zastupiteľstva Banskobystrického samosprávneho kraja. Tieto uznesenia nadobudli účinnosť v júni 2017. Dnes máme koniec októbra, zámena zmluva podpísaná nebola. A napriek tomu, že sme viackrát urgovali Banskobystrický samosprávny kraj, dokonca sme poslali návrh zmluvy, nedostali sme ani pripomienky k danému návrhu, ani nejakú inú spätnú väzbu na to, že zmluva bude podpísaná. Mám za to, že proste sa podpísať nechce zo strany terajšieho vedenia Banskobystrického samosprávneho kraja. A teda budeme sa musieť domáhať uzavretia tejto zmluvy súdnou cestou, pretože ja cítim potrebu bojovať ďalej za Borovú horu a urobiť tak. Na čo narážame od posledných parlamentných volieb je to, že sa terajší predseda stal aj poslancom Národnej rady Slovenskej republiky. To by nevadilo, keby bol zastihnutelný alebo bolo možné s ním lepšie komunikovať, čo sa týka aj problematiky diania vo zvolenie, pretože Banskobystrický samosprávny kraj napríklad spravuje aj viaceré cesty, ktoré sú aj problémové v cestnej premávke v rámci mesta. Takou cestou je napríklad cesta od Rákoša smerom na Strážskú cestu s veľmi rizikovou križovatkou pri Hypernove, na ktorú naozaj viacerí zvolenčania apelujú, aby sa s ňou dačo dialo. Treba povedať, že celá cesta je v správe Banskobystrického samosprávneho kraja a teda aj investícia prípadná do kruhového objazdu by mala byť z jej strany, prípadne teda v spolupráci s mestom Zvolen. K takémuto vôbec rokovaniu ani nedošlo, aby sme sa rozprávali o cestách. Je veľmi ťažká komunikácia, pretože poslanci Národnej rady sú naozaj pomerne časovo vyťažení a už samozrejme už rozvoj kraja ako taký je brzdený, lebo materiály do zastupiteľstiev meškajú, nerieši sa akutne problematika, ktorá horí. A ja cítim potrebu naozaj informovať občanov o tom, že dianie Banskobystrického samosprávneho kraja a jeho správa naozaj sa týka všetkých ľudí. Aj keď si to neuvedomujeme, aj keď sú nám ako keby tie kompetencie vzdialené, týka sa to nás všetkých. A preto prosím, poďte voliť, rozhodujte sa správne, zistite si, kto je aký kandidát, čo má za sebou, ale poďte voliť. Čím viac nás bude, tým objektívnejší bude názor občanov.